som váhal, teraz dlho ľutujem. Zákazník a firma, to je pre mňa káva silná. Bol som iba jedno zo zoznamu mien. Dost. No a samozrejme, to bola taká na rozohratie aj moje duše, lebo vidíte, už som na ide a to je dobre. A som mám, to sú to je, tých pár metrov, trošku z toho tela pustím. No ale idem na krásnu jednu pomalú melódiu a v diaľke tá moja láska a to je to krásne. Ideme, chlapci.